Účasť na pretekoch kňaz Andrej s každým rokom stúpa. 21. augusta sa pri kostole v Kňažej postavilo na štart 80 detí s rodičmi, aby si zmerali sily na adrenalínovom prekážkovom behu. Zmyslom 4. ročníka akcie nebolo zvíťaziť, ale prekonať samého seba. Celá tá filozofia je vlastne, že aby tie deti dosiahli ten cieľ, že už jedno za koľko, ako, ale že aby dosiahli. A že nemusia sa porovnávať s ostatnými, ale porovnávajú sa sami so sebou. Tráť je približne 4,5 km dlhá a beží sa cez lúky, cez kňažanské lúky, potom to vedie cez les. Máme tu rôzne prekážky, beh cez bláto, plazenie cez bláto, šplhanie, lezenie, strelba a podobne. Bežci za svoje výkony dostali účastnícke medaily a poháre. Preteky zorganizovala partia mladých dobrovoľníkov z Kňažej. Ďalšie podujatie zo série Lokálnu sa nieslo v téme drotárstva. Prácu s drôtom prítomným predviedli Eva Brianicová a Štefan Smržík. Svoje umenie ukázal aj kováč, ktorý železo spracovával priamo v žeravej vyhni. Návštevníci si mohli v stánkoch drotárov a kováčov remeselné výrobky aj zakúpiť. Máme také tvorivé dielne, detičky si robia rôzne srdiečka, zápichy také do kvetov a aj anielikov sme robili. V celku sú šikovné, ide im to. A vystriedalo sa ich už tu bohate, majú o to záujem. Venujem sa tomu asi 15 rokov, robím najmä dekoračné predmety rôzne, také vianočné ozdoby, ale sem tam aj misky a užitkové veci. Projekt Lokálnu pripravuje Oravské kultúrne stredisko v spolupráci s mestom Dolný Kubín s podporou Fondu na podporu umenia. Počas akcie Leto v parku si program pre najmenších pripravili aj tréneri z Kids Fun Academy v Dolnom Kubíne. Deti súťažili, učili sa, ako sa správne hýbať a vo workshope si precvičovali správnu techniku kotúľov a základy atletiky. Kids Fun Academy tento rok prichádza do Dolného Kubína a je to hlavne preto, lebo tak už teraz vnímame v tomto čase, že pohyb sa vytráca z dnešných detičiek a že to pohybu už dosť veľmi málo. Dnes prídu detičky domov zo škôlky alebo zo školy a namiesto toho, aby išli vonku sa porad s kamarátmi, tak namiesto toho sa hrajú rôzne videohry alebo hrajú o nejaké hry na smartfóne a práve ten pohyb sa už vytráca. To je našim hlavným cieľom a našou hlavnou víziou, aby sme naučili detičky opäť milovať pohyb. Tréneri v Kids Fun Academy sa venujú všeobecnej pohybovej príprave detí v škôlkach, ale ponúkajú aktivity aj pre základné školy. Prihlásiť sa do programu dá v každej materskej škole v Dolnom Kubíne.